Pač ľudia. Dneska si ideme zahrať. Ale čo ste to chceli? Aj vnúčik Pučík. Vnúčik Pučík. Počkajte, ja idem na záchod. Dobre, som tu. Zaťahajú. Čtvrté jedna. Tak. Kľúč. No. Tak. No. Dobre, do skrine. Viacej idú. Dobre. Tu som. Čo je? Ona môže... A duška ona môže zabiť. To čo bolo? Zábuk. To na kamere. To čo je? Oni ma nemôžu zabiť. Dobre, mám tu. To je zvuku. To zvodí na kamere se... Deduško. Tu je zase kamera. Tady jdu. Zase jde. Jeduško, mám dosku. Mám dosku. Hej, nevrátit moju dosku. Pokažeš mi vrátit. Nevrátím. Keď sa nevidím, tak sa zabijem. No, ty ma nezabiješ, určite. Nevadí. Takže... Mám tu dosku. Myslím, že to som rada asi mal. Tú hru. No, ľudík, paciент, dám ti granatír. Ale daj mi už pokoj s tým granatírom. Stále mi robíš zle. Yes. A reklama... Predstav si, ako... Môžem ten mohol, kde sa kamera. Ale vrať mi to nevráti. Patí granatír. Ne, ja nechcem tvoj chlupatý granatír. Nemám ho rád. Zlaté. Nancy, páce, prosím, ideš mi pomôcť urobiť granatír? Daj mi pokoj s tým granatír. Dobre, musím nájsť zelený kľúč, ktorý bude tam asi dole. Áno, bude tam dole. Buď už ticho, ty, jak sa to voláš, podlaha. Ma prezradíš. Hej, ty poď sem, daj pokoj. Poď sem, máte nájdem, a tak keď zbeží sa nepostavíš. Hej, chod, deduško. Kľud. Zelený kľúč. Kde môže byť? Viem, že tu bude A1. Je odoký pekný trezor. Kde?
Oh my god. Poď sa vybrať môj koš. Nevrátim. Môžeme ísť takto. Reklama. Aha, reklama. No, ideme tam. Toto. A pištol pre istotu. Do domku? A som ani nevedel. Reklama! Dobre. Reklama! Dobre, zobral som ten 6,49. Myslím, že to som už mal. To je si... To si povedať buďko. Nevidím nás. Vremočko. Hej, pokoj. Kultúrna auta, to som mohlo hodiť. Alebo my budeme dneska utíkať z autom. Unáčik, poď sem, mám mikroloty. Poď sem. Daj pokoj. Hej, budeme kultúrna. Daj pokoj. Ľudia, chápete to? Hej, vrať moje kuče. Kam oni sú takí... Nevlázne. Ešte mi dobre, že nejaký môj predmet takto živie. Nemôžu dať pokoj. Ľudia, toto už je asi na všetko. Keď chcete viac videí Grandpa. Toto asi v konec, keď chcete viac tieto videí, dajte podpísať like, odber. Čaute.